Aloha ľudia, takže vás vítam u Slendermana. Tentokrát to nebude na mojom normálnom kanále PC God Gamer, ale teraz Eki, čo mám channel jeden youtuberský, ktorý sa volá Epic Fail Gamers Duo. Áno, tak. Takže pre video som sa rozhodol za Slendermana. Takže kto kúka môj starý kanál, tak vie, že ja už som Slendermana prešiel. Takže ja tu mám Daytime a ešte dva rozličné módy. Pláne mám ukázať všetky tieto 4 herné módy. Potom mám pláne prejsť aj ostatných Slendermanov. A tak, no. Kind me allow. Tepička. OK, ideme. Nebudeme pnúť. Niekto mi napísal. Teraz nemám fakt silno čas. Eki by mal prejsť každú chvíľu. Ne, možno on mi napísal, že nemá teraz čas úplne. Kde si fuchtla? Viem, že tu nič nie. No a tuto idem a predo mnou, tuto vedľa mňa sa zjavil. Som skoro z kože vyletel. Jedno videoko také bolo, kde som strašne zahúčal. Som fakt zlakol. A? Kde tu je? OK. Ideme. Do toho domu idem ako posledno vždy. Ahoj, fuchtlo. No. Sa ma rozhodli strašiť. Ja som mi napísal, nevadí. Tam je, viem. No. Hop. Kukúč. Kukúč. OK, ideme ďalej. Dúfam, že to možno nehučí ako. Som trochu prechladený. A mám kašel, takže si potom nevšimajte. Teraz neviem, kde je. A... nekúkať. No. Tam si ty fuchtla. A že kto ma laká? Boha. Ideme do tunela. Boha. Pedofil zasratý. Tak ľudia, trochu nám to nevyšlo, vás mám 2 papieriky, uvidíme sa u ďalšieho videa a aloha.